drahí bratia a sestry. Začnem niekoľkými myšlienkami, ktoré nám dáva dnešné Božie slovo. A potom tak netradične, ak sa mi to technicky podarí, tak si vypočujete audiozáznam, jedno kratučké svedectvo, taký impuls jedného nášho farníka do toho pôstneho obdobia, ako prijať dar pôstu, ako vlastne zužitkovať tú milosť, tú premenu, ako sa rozhodnúť pre pôst, pretože už keď sa rozhodujeme pre pôst, tak sa rozhodujeme pre radosť, pre očistenie svojho srdca, pre pokoja. Keď urobíme správne rozhodnutie, cítime, že je toto správne, cítime, že naša duša je v pokoji, aj keď vieme, že to nebude ľahké, keď sa budeme snažiť postiť a dávať si nejaké predsavzatia. Pretože my sme, bratia a sestry, pozvaní v týchto veľmi dôležitých časoch k tomu, aby sme ten svet presmoverovali k dobrému. Ja som si tak dnes uvedomoval pred sviatosťou oltárnou, že my môžeme v tejto súčasnej situácii, v ktorej sa nachádza celé ľudstvo, urobiť jeden veľmi vážny experiment vo vzťahu k Bohu. V úvodzovkách experiment. Vždy sa tak počíta, že ľudia sú nepoučiteľní, že ľudia vždy robia veci, ako robili generácie pred nimi. Že vždy sa musíme, ako sa hovorí, popáliť. Ale my už poznáme svoje dejiny. Poznáme aj dejiny svojej ľudskej prirodzenosti, zranenej prirodzenosti. Poznáme tie periódy, ako sa to všetko opakuje. Sme poučení aj dostatočne Božím slovom. A my dnes by sme mali aj na začiatku tohto pôstneho obdobia dať príležitosť Božej milosti, aby nás pretvárala na jeho obraz. Toto je pôst. Byť taký, ako nás, akých nás očakáva mať Pán. Byť premenený. Nebyť len v postoji, v pozícii, že ak sa budem postiť, ale keď sa postiš, keď sa modlíš, to znamená byť ako keby sme v stave splnenia toho, čo Boh od nás očakáva. A v prvom čítaní sme to počuli. Pán sa rozhorlil za svoju krajinu a zľutoval sa nad svojim ľudom. Pôst je jediná cesta, ktorá môže zvrátiť veci. Môžeme zastaviť zlo a môžeme prinavrátiť budúcnosť. Tak vo svojich životoch, ako aj v životoch celého sveta, je stvorený na Boží obraz. Je niekto vzácny a hodnotný. A Boh nám dáva milosť, aby sme dostali tento Boží obraz. Zmierte sa s Bohom. Aby sme neprijímali Božiu milosť nadarmo. A samozrejme v tom všetkom našom snažení až druhotne je odmena. Boh ťa odmení za všetko, čo robíš. A tou najväčšou odmenou, bratia a sestry, aj toho pôstneho snaženia je vlastne radosť. Je obnovenie stratenej nevinnosti. Je vnútorný pokoj, sila neporaziteľnosti, nezlomnosti, že nebudeme mať strach o budúcnosť. Viem, čo mnohí prežívate, rodičia, bojíte sa o budúcnosť svojich detí. Manželky sa boja o svojich manželov. Bojíme sa o to, čo bude ďalej o niekoľko rokov. Ak budeme konať pôst, ak sa budeme postiť, ak sa budeme modliť, konať almužnu, ak sa budeme zriekať, ak budeme svoje telo podrobovať aj seba záporom a svojej duši dovolíme, aby sa rozvinula do krásy Božej, budeme silní a budeme vedieť, že Boh nás ochráni. A teraz, bratia a sestry, jeden dôležitý impuls, ktorý som dostal aj ja, a tak som si povedal, vďaka ti Bože za mojich farníkov, vďaka ti za ich príklad, vďaka ti za ich svedectvo, vďaka ti za všetkých, ktorí sa modlia, za všetky modlitebné skupiny, ktorí tak nádherne ťa aj v takých ťažkých situáciách života milujú, nasledujú a kráčajú za tebou. Tak keď vypočujete, je to možno 3 do 5 minút svedectvo, tak toto svedectvo vám ukáže, dávam vlastne jasno v tom, že dnes začnete skutočný pôst. Že sa nezľaknete tejto výzvy. Že sa budete postiť všetci. Teraz pod pôstom nemyslím, len nie sme si tý pokrm. Že urobíte nejaký skutok, dnešný deň, rozhodnutie, ktoré zmení váš život, ktoré zmení tento svet. Skúste teraz počúvať, dúfam, že technika nám všetko zvládne. Chcela by som sa podeliť o svoju osobnú skúsenosť s modlitbou a pôstom.
Pred nejakým časom som si pozerala na YouTube video od sestry Emanuely z Medjugorja, ktorá hovorí o zabudnutej sile pôstu. A vzhľadom k celej situácii, ktorá teraz je, a vzhľadom k mojej bojazlivej povahe, tak som sa rozhodla, že to skúsim praktizovať a začala som sa postiť každú stredu a piatok iba chlieb a voda a plus 3 ružence denne. A po naozaj veľmi krátkej dobe som zistila, že to má neuveriteľnú moc. A proste začala som prežívať taký veľmi hlboký vnútorný pokoj, ktorý viem, že nie je zo mňa, lebo je mi veľmi neprirodzený. A vlastne aj preto by som chcela tak pozvať tých, ktorí možno tiež sa boja, čo bude, a prežívajú takú neistotu, aby ste to vyskúšali. A viem, že ten pokoj a všetko, čo teraz prežívam, je len taká čerešnička z toho, že viem, že tých milostí príde ešte oveľa viac z tej modlitby a pôstu. A verím, že aj keď prídu ešte horšie veci, aj ako vojna, ale proste som si taká istá, že budeme ochranení aj ja, aj moja rodina, aj všetci, za ktorých sa modlím. Proste verím tomu, že tie milosti, ktoré ešte prídu, budú veľmi veľké a mocné. A preto chcem vlastne pozvať aj ďalších ľudí k modlitbe troch ružencov denne a postu každú stredu a piatok len chlieb a voda. A myslím, že je to tá najúčinnejšia zbraň proti tomu všetkému, čo sa deje, a čo ešte príde, a vlastne potom sa už my nemusíme bať. Je to také, hovorí o tom Panna Maria, vyzýva nás k tomu, neviem prečo som bola voči tomu tak dlho slepá a hluchá, aj keď som vedela, že to mám robiť, tak som to nerobila. A chcem ešte povedať, že nie je to jednoduché. Takýto post som asi, neviem, či niekedy tak dlho praktizovala, aby to bolo aj streda, aj piatok, len chlieb a voda. A musím povedať, že je to pre mňa ťažké, ale dá sa to. A ovocie sa dostaví dosť rýchlo, takže je to veľmi povzbudivé. No a k tým trom ružencom by som chcela povedať len toľko, že 3 ružence denne pre mňa je dosť veľa, niekedy aj jeden mi bolo veľa, ale počasie som si uvedomila, že stačí urobiť takú výmenu z ruky, nahradiť mobil za ruženec, lebo myslím si, že veľa z nás takú hodinu denne na mobile je určite a hodina denne na 3 ružence stačí, možno nejaké minútky navyše, ale 3 ružence za hodinu sa dá, takže nie je to veľa 3 ružence. Treba si určiť priority. No, chcela som sa iba s touto mojou skúsenosťou podeliť, lebo pre mňa je veľmi dôležitá, nechcela som si to nechať pre seba a proste tá radosť a pokoj, ktorú prežívam, je tak silná, že myslím, že kto to už zažil, tiež si to nebude vedieť nechať pre seba. A prajem všetkým a žehnám a modlím sa za to, aby ste sa čím viacerí ľudia pridali, lebo viem, že postom, modlitbou môžeme zastaviť vojnu, môžeme zastaviť prírodné katastrofy, ktoré nás ešte len čakajú. A keď máme zbraň, tak prečo ju nepoužiť? To je všetko. Buďte požehnaní. Tak toto je svedectvo, neviem, či ste dobre počuli. Mňa to tak hneď ráno naštartovalo,
že som nemal ani najmenšiu pochybnosť o tom, že pôjdem tou najradikálnejšou cestou pôstu a modlitby svätých ružencov. Dokonca neviem, či to zvládnem, ale aspoň ten pôst som sa rozhodol. Pompejskú novénu, ktorá zvlášť pre kňaza pastoračnej službe je veľmi náročná, pretože dnes som dostával také zaujímavé duchovné impulzy zo strany modliacich sa laikov, že som si tak povedal, to nemôže byť náhoda. A keď som dostal dnes takú jednu správu, že dnes 2. marca na Popolcovú stredu jeden človek, jeden modlitebník, začínam skrze Božské srdce Ježišovo a nepoškodené srdce Panny Márie Pompejskú novenu. Tak nech sa stane Božia vôľa v tom, za čo sa modlíme. Je zaujímavé, že koniec tejto pompejskej noveny pripadne presne na nedeľu Božieho milosrdenstva. Takže dnes, keby sme začali pompejskú novenu, skončíme na Božie milosrdenstvo. Božie milosrdenstvo, to je jediná záchrana sveta. To je úplnej beznádej, keď sa nachádza ľudstvo, to je jediná záchrana. Takže keď si chcete, môžete si aj pozrieť na internete, ako sa to modlí. Tam máte napísané 27 dní a v tom peknom odkaze bolo napísané milosrdenstvo. To bude určite skôr vypočuté na nedeľu Božieho milosrdenstva. Je prístup, že si môžeme v ten deň vyprosiť všetko, čo prosíme. Keď povieme toľký ľudia, aby bolo zastavené zlo vojny, tak aj keby sme desiati boli spravodliví, Boh zachráni svojich verných. Takže a čo je v zhode s Božou vôľou? Čo môže byť viac s Božou vôľou ako pokoj v ľudských srdciach? Pokoj vo svete, pokoj v srdciach tých, ktorí nám vládnu. A keď sa budeme takto modliť a svätom ruženci pompejskom je pristúpenie, dostanete všetko, čo odo mňa prosíte skrze modlitbu svätého ruženca. A tiež Panna Mária vo Fatime povedala vizionárke Lucii, neexistuje taký problém, ktorý by sa nedal rozviazať skrze svätý ruženec. Všetkých zahrňam teraz do osobitného požehnania, aby Pán vylial ducha kajúcnosti na nás všetkých, ducha svätého, ktorý znovu oživuje všetko to, čo je mŕtve, ktorý oživí túto našu planétu pokojom, vnútorným pokojom. Ako povedala jedna žena z jednej štvrte, kde bolo bombardovanie, my sme len obyčajní, jednoduchí ľudia, ako keby povedala, prečo musíme takto trpieť. A my, drahí moji, sme obyčajní ľudia, ktorí máme veľkú moc týchto ľudí zachrániť, aby žili normálny život. Nech Božia milosť vstupuje do našich srdc. Nezabudnite, ktorý doma máte, pravdepodobne bol čas, keď ste si to kupovali v rodinách, táto zelená knižočka, kde je pompejská novena. Takže niektorí sa už modlíte aj deviatník novenu k svätému Jozefovi, tak ak ste ešte nezačali, tak začnite alebo pokračujte v tom dni, ktorom sa modlíte pompejskú novenu, takisto môžete začať a takisto zodpovedne pôsty. Nebojme sa toho. A Duch Svätý nám to vnúkne aj v tejto chvíli. Nie len, že to chceme, ale že to aj dokážeme. A ovocie už bude na začiatku. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Bože, vylej ducha kajúcnosti na tých, čo sa skláňajú pred Tvojou velebou, aby mohli získať odmenu sľúbenú tým, čo konajú pokánie skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.